Aj keď sme možno veľmi často nespokojní, ak sa na situáciu, v akej sa Slovensko v roku 2024 nachádza, a teraz to nemyslím politicky, myslím to historicky, tak sme najlepšie, ako sme na tom kedy boli. Sme jedna samostatná, suverénna krajina, ktorá je súčasťou jedného veľkého a silného spoločenstva, a v tomto veľkom a silnom spoločenstve máme hlas, aký sme historicky nikdy nemali. A máme moc ovplyvňovať veci európskeho významu, aké by sme bez členstva v Európskej únii nikdy nemali. Tie šance, ktoré máme, a tú moc, ktorú máme vďaka Európskej únii. Mladí ľudia by mali voliť minimálne z dvoch dôvodov. Tým prvým je, že potrebujeme perspektívu mladých ľudí, potrebujeme vedieť, čo si mladí ľudia myslia a ako majú predstavu o svojej budúcnosti, ktorú teda vyjadria vo voľbách. No a vďaka tomu my, ostatní, ktorí na tom spolupracujú napríklad, vieme teda, čo máme robiť. A potrebujeme vás počuť. To je prvá vec. No a druhá vec je taká jednoduchá, aby za vás nerozhodovali iní, pretože iní ľudia pôjdu voliť a počíta sa len hlas tých, ktorí pôjdu voliť. Možno niektorým z vás jednoducho to prostredie medzinárodných inštitúcií nevyhovuje. A to vôbec nevadí a je to úplne v poriadku, pretože svet sa dá ovplyvňovať odšadiaľ, kde ste. Napríklad pomocou dobrovoľných aktivít, napríklad pomocou toho, že budete láskaví a dobrí k ľuďom okolo seba, a že sa budete zaujímať o to, čo sa deje na Slovensku a v zahraničí, a najmä tým, že pôjdete voliť.